Ahojte, zdravím všetkých, moje meno je Luky Adamec. Pozdravujem hlavne tých, ktorí majú radi umenie a majú radi dobré a kvalitné umenie, ktoré napríklad môžete vidieť aj na imagináciách. Ak ste na nich neboli, tak na nich určite pôjdete tento rok. Sú to Imaginácie 2016. Ale na to, aby ste na ne mohli ísť, sa musia uskutočniť. A na to treba financie, ako inak, ako na všetko. Ja som na tom párkrát bol. Je to výborný program, vystupujú tam výborní artisti, výborní umelci. Myslím si, že podobných programov, či už v Košiciach alebo na Slovensku, nie je veľa. A títo ľudia si fakt dávajú záležať na tom, aby to vyzeralo profi a super a aby vás pobavili. Preto vás prosím, ak môžete, ja to určite urobím a aj som to urobil. Choďte na stránku www.hithit.sk, nájdete si Imaginácie 2016 a prispejte menším obnosom, väčším obnosom, je to jedno, hlavne treba pomôcť. A ja vám ďakujem.